Tak, ušetrili ste na minútu, ďakujeme páni. Všetko nachystané, tak poďme, šup. Raz, dva, poď, tak sa idete štartovať, to som zvedavý. Raz, dva, poď, to som ešte nepočul, dneska prvý raz. Ale pozrieme si ich prácu. Na ľavej strane, ľavý prúdar, získa v rozdiečku, až tým tak, nevedel som to ani rýchlo povedať, ale Stroník si dal pozor na svojho prúdara. Tá hanica síce bude teraz taká neistá, pretože je popod Bčkou. Ale uvidíme, či to bude tlačiť. Tak v tejto chvíli výsledný čas na ľavej strane 31,16 a na pravej strane rýchlejšie 29,83.